Poľský dobrovoľný hasičský zbor v dedinke Blotnica rieši kurióznu situáciu. V decembri na budove montovali novú železnú vstupnú bránu, ktorá mala vozidlo chrániť, ale rovnako tak mala otvárať cestu v prípade zásahu. Problém však nastal až po nainštalovaní brány. Nová železná brána je totiž taká úzka, že im hasičské auto uviazlo v garáži a nemôže von. Bránu nemôžu odstrániť preto, že bola veľmi drahá a bola prizváraná na tú pôvodnú. Ak teda v tej Blotnici, hej, v Blotnici bude horieť, tak musia obyvatelia zavolať hasičov z okolitých obcí. Tak uznáte, no tak toto je to len... Prepač, Marian, ale to len v Poľsku je možné toto, lebo Poliaci... Predbehnem ťa, Tomáš. Mám k tomu len jednu vetu. Ktorý poľský kohut toto vymyslel? Ale zase mi sa to páči, však oni sú, majú to napísané, to sú dobrovoľní hasiči, hej, to je, že... To je povinný hasič. Hej, ako horí, môže povedať, chce sa nám chlapi. Vieš, že to není, že oni automaticky, keď horí, idú, to, na to sú tí štátci. Ježiš, to ja som nevedela, no, že to je takto. Dobrovoľní si vyberajú, vieš, že čo pôjdu hasiť. To je pravda. Ako, že, ako, ja si myslím, že... Horí starostovi domno serme na ňu. Ale vieš, to presne, to je tak, že... Čiže toto je jedna stránka tej veci. A druhá je, že napríklad ja sa pamätám, že my, ja nebudem menovať, lebo je to z našej rodiny, ale naša rodina táto si takto nechávala robiť sprchovací kút. A mala to taký ten presklený s tými otváracími dvierkami. A ona bola taká korpulentná dáma, toto. A teraz prišla a už to mali hotové, tak chlapi, ako oni dokončia, tak sa tak pozerali na to, že jak sa to podarilo, a asi sa nepodarí každý deň tak dobre osadiť ten podchovací kút, tak pozerali, jak sa to podarilo. A teraz nám prišla a hovorí, no ale jak sa tam ja dostanem, lebo to bola taká, akože to bolo asi na 40 cm. A ono, jak sa tam ja dostanem, oni tak teraz na ňu pozerajú a že jaj. A ten jeden hovorí, no... Tá, a to už škoda teraz rozmontovanie. A normálne hľadali, no nám to rozprávali, oni hľadali riešenia, že my vám vieme takúto hadicu odtiaľ natiahnuť, že do vane, a to ona nie pozerala, nie, že to sa musí akože... A normálne tí chlapi, nešťastní, to akože... Museli. To museli celé rozmontovať. A podľa mňa, toto sú tie veci, že niekedy sa robí niečo na ten efekt. Aj tá brána, ona možno bola krásna, hej. Ale proste usadili ju na nesprávne miesto. S korpulentnými dámami je niečo medzi nebom a zemou. Jeden náš sused bol strašne nešťastný, že jeho žena enormne pribrala. Nábožná žena. A on jej povedal, darmo sa ty modlíš, radšej schudni, lebo ináč sa nepretlačíš cez tú nebeskú bránu. A možno to funguje naopak, vieš, že v tom Poľsku, že keď niekomu niečo horí, tam nejaké pani horí, volá, že zavolá tam na tú zbrojnicu, džen dobrý, proše pana, u nás jest ognia dužego, hej? A on hovorí, a což gorží, proše pani, a ona mu hovorí, no požáš gorží, proše pana, a on jej povie, v takém prípadku, proše pani, zobrač ognia a donesť k nám na zbrojnicu a my to tu zahasíme. A ona povie, i chuj, a ona povie, tak, jak pani mluví. Plynulou polštinou. Plynulou polštinou. Neviem, ja som musel... Robil si mi titulky? Titulky som čítal, že išli dole, lebo... Ale pekné. Ale inak toto by sa mohlo robiť, že to je super nápad, že priniesť oheň na však, hoci len presne, trošku, sa že odpálite. Alebo dojdeš ukázať, že tak takto mi horí. A oni, že no jasné, tak to už musíme prísť. Počujete, ale také omily neuveriteľné sa dejú, to len tak na záver poviem. Môj muž si chodí občas zabicyklovať a sa tam stretáva s nejakým iným cyklistom, debatujú a tak. A že ten mu teraz... A ty tomu veríš.
Zatiaľ áno, pozri sa. Ale toto je úžasné, lebo že sa rozprávali, že on chodí ten druhý teda aj na nákupy, aj všade na bicykli. Snaží sa teda stále, tak v nejakom nákupnom centre zaparkoval bicykel do tých rámov kovových, či čo to majú, ale omylom zamkol vedľajší, nie svoj, hej? A vrátil sa z toho nákupu, zistil, že nemá kľúčik, že ho stratil takde od toho zámku. No ale svoj bicykel mal voľný, sadol na bicykel, vykašľal sa na to a môjmu mužovi povedal, vieš čo, tak som trošku aj bol taký z toho, ale potom som si povedal, no a čo, aspoň mu ho neukradol. Viem si predstaviť, aký bol šťastný ten, keď prišiel, že mu neukradli bicykel. Hlavne keď to rezal a niekto prišiel. Zavolajte policiu, niekto tu kradnú bicykel. To mohlo mať veľa ešte možností na záver. Milí priatelia, končíme. Ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť a tak ako vždy sa veľmi tešíme na stretnutie s vami opäť o týždňu v stredu. Opatrujte sa.